Minusové teploty sa držia už niekoľko dní a vodné plochy zamrzli a jedna z nich sa nachádza neďaleko mesta. Ukážkové víkendové počasie využili aj desiatky ľudí, ktorí skúšali korčule na prírodnom ľade na Ontáriu. Je to, povedzme, že taký mainstream a je to krásne prostredie a tak ďalej. A je to, všade na internete je o tom informácia, že je to dobre zamrznuté, že je to bezpečné. My sme tu, teda ja som tu prvýkrát, a sme sa takto vybrali aj s malou, že ju trošku naučíme korčuľovať, tak chvíľočku sme to vydržali, my sme sa trošku prešli a tak si teraz užívam slniečko. Bude pekné to počasie, mrzne, dcera hrá hokej, takže treba to využiť nejakým spôsobom, relax, šport. Snažím sa korčuľovať a párkrát aj spadnem a snažím sa nahrávať. Takže trénuješ hokej? Áno. Keď porovnáš ten originálny ľad na štadióne a tento, tak ako to hodnotíš? Možno obidve sú dobré, ale neviem, možno toto je lepšie také. Častejšie chodíme. V podstate každý týždeň, alebo keď je to možné a počasie dovoluje, tak prídeme vlastne pozrieť a korčuľovať. Som tu vlastne prišla behom, tak som mala v rúbsaku korčule a tým pádom som si predsvičila aj behaj korčuľovanie. Takisto ako ja som sa postavil po asi minimálne 10 rokoch na korčule, tiež to nebolo boh vie čo, a dcera sa postavila 2,5 ročná prvýkrát na tie korčule. A tiež to nebolo boh vie čo. A skončilo to za 5 minút a hotovo. Za mňa úplne výborné. Dá sa až na druhý koniec korčuľovať, takže podľa mňa paráda. Ľadová plocha je po niekoľkých dňoch pretrvávajúcich mrazov pevná. Hoci má prírodný ľad svoje čaro aj výhody, je potrebné, aby ľudia boli mimoriadne opatrní. Kedysi bývali tuhé a zasnežené zimy. Sneh a mraz sa držali dlhé týždne. V súčasnosti je situácia iná. Striedajú sa snehové zrážky, výdatný dážď s teplotami nad nulou s mrazmi, ktoré klesajú iba pod 10 stupňov Celzia. Nebojíte sa? Nie, absolútne nie. Vôbec nie. Mrzlo dlho, takže je to dosť hrubé, takže vôbec nemám žiadne obavy. Tak akože bojím sa, že sa to prepadne, lebo tam v strede sú už nejaké diery a je tu veľa ľudí, čiže je to také nebezpečnejšie. Ako uviedol riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Martine, v prípade preborenia ľadu hasiči nezasahovali. Pokiaľ mi pamätám, za posledné roky taký prípad sa nestal. Tvrdosť ľadu je najvyššia, keď udrú silné mrazy až pod 30 stupňov Celzia. To, čo sa týka kvality ľadu, tak ten závisí od mnohých faktorov. Samozrejme, teplota je rozhodujúci faktor, ale potom sú ďalšie, ako napríklad nečistota vody, rôzne praskliny v ľade, vzduchové bubliny, ktoré sa tam mohli dostať pri tvorení ľadu, možno poloha ľadu vo vzťahu k brehu, lebo vieme, že teda breh ovplyvňuje teplotou ľad a jeho hrúbku. Predpokladá sa, že minimálne 10 cm ľad udrží osobu, ktorá váži 80 kg. Čím viac ľudí na ľadovej ploche, tým tá hrúbka musí byť väčšia, samozrejme závisí od charakteru vykonaných činností, ale pri tých športových činnostiach predpokladáme, že tá hrúbka ľadu by mala byť aspoň teda tých 30 a viac cm, aby udržala teda nejakú skupinu ľudí. V prípade, že by sa ľad preboril, je dôležité, aby človek nebol na zamrznutej ploche sám. Keď dôjde k nehode, čo treba robiť? Treba samozrejme nespanikáriť, v prvom rade volať pomoc a v druhom rade sa snažiť poskytnúť pomoc alebo pomôcť tomu človeku takým spôsobom, aby sa z jedného zachraňovaného nestali dvaja. Je potrebné priblížiť sa k topiacemu plazením tak, aby bola hmotnosť tela rozložená na čo najväčšiu plochu ľadu a použiť dostupné prostriedky ako konáre, hokejky alebo lano z auta na záchranu, pretože v ľadovej vode dochádza k rýchlemu a vážnemu ohrozeniu zdravia.